to ključnu kost v tom strome. Yeah. Dano, povedz nám svoje pocity. Super. Rameno, ukáž tu. Tam je predýchaj. Vydýchaj. Ukáž, ric, ako špinavú máš? Tam by si pekne napáral do toho strúhu. Takže v poriadku si? Aj. Čo odkážeš začínajúcim jazdcom? Čo odkážem? Že takto si to presne môžu skúšať. Kto nepadá, nezrychľuje. Ide po svoje možnosti. Ale na jabúva.